Vítam vás dnes v Milujem. Máme krásneho hostia Ľudsku Mokráňovú. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Som rada, že si prišla. Pripravíme si celodenný jedálniček pre ženu, ktorá sa chce udržať vo forme, možno aj cvičí, aby ju jedlo nezaťažilo. Celkovo my ženy potrebujeme mať trošku odľahčenejší jedálniček, ak chceme byť fit. Čo si budeme pripravovať? Budeme si pripravovať, dáme si na raňajky omeletu, pridáme zeleninu do toho, potom pôjdeme na rybu a potom na cvikový šalát. Tak poďme pripraviť zľahka omeletu a ja sa ťa zatiaľ opýtam, že čo ty zvykneš jedávať ráno, ak ideš cvičiť, pretože to je jedna z najčastejších otázok, čo ľudia mávajú, že ak idú cvičiť, či jesť predtým, čo jesť predtým, alebo teda cvičievaš ráno. Záleží to vlastne od toho človeka, ale nedoporučujem chodiť cvičiť úplne ráno nalačno. Dať si napríklad nejaké kúsok nejakého ovocia alebo nejakého proteínu, lebo väčšinou ženám sa stáva, že prídu na tréning, začnú cvičiť, keď idú nalačno a začne sa im točiť hlava. Áno, príde im trošku zle. Takže aspoň taká hodina pred tým jedlom, akýmkoľvek ľahkým predcvičením by teda mala byť, ale nemalo by sa ísť úplne nalačno. Presne tak, aspoň nejaké rýchle sacharidy, aby sme vlastne mali nejakú tú energiu, keď sa teda ide cvičiť ráno. Keď sa ide cvičiť napríklad po obede, tak určite hodinu pred tým sa dať si tiež niečo ľahké, buď nejakú bielkovinu, ale vždy tá hodina pred tým cvičením, aby sme nezaťažili organizmus. Pri omelete používam ako podklad ghee maslo, pretože ľahko znáša vysoké teploty, takže sa vám nepripečú tie vajíčka, nemáte tam potom také prepečené kúsky masla a to jedlo bude umnoho chutnejšie a ľahšie stráviteľné. Narýchlo orestujem cibulu s cuketou. Vymiešame vajíčka. Ja ju zľahka dnes ochutím aj troškou chili a čiernym korením. Musím povedať teda, že to čierne korenie je veľmi super, hlavne teda pri nejakej diete, lebo je to taký telu prírodný spalovač pre telo. Takže čierne korenie určite je super dochucovať akýkoľvek pokrm. A čo odporúčaš svojim klientom, Luci, po tréningu? Po tréningu je najlepšie do pol hodinu doplniť nejaké rýchlo strebateľné sacharidy alebo bielkoviny. Buď si namiešať nejaký proteín, ten, kto teda nemá rád nejaké takéto proteíny, tak buď nejaký tvaroh, nebo najlepšie banán alebo hociaké ovocie a potom aj za hodinu sa normálne najesť. Záleží zase od toho, či je tréning ráno, večer alebo po obede. Keď večer, tak napríklad nejakú ľahkú večeru, šalát, nejakú bielkovinu. Zalejeme vlastne vajíčka, ktoré mi Lucka vymiešala. A už vlastne potom do tej omelety vareškou nezasahujeme. Znižím si teplotu. A ja najčastejšie robievam to, že znižím teplotu na minimum a prikryjem ju vlastne pod pokrievku a ona sa ako keby zľahka udusí. Tým pádom máte v podstate spodok krásne opečený. Vypínam to, keď vidím, že kraje sa mi už odliepajú od panvice. Tesne pred dokončením pridáme mozzarellu, ktorá sa už len zľahka roztopí a ostane stále taká príjemná, nie úplne ťahavá. Ak chceme, môžeme ešte pridať korenie, napríklad čierne korenie, ale veľmi príjemne chutí aj pri omelete biele korenie, ktoré tomu dodá takú trošku zaúdenú chuť. No a ja mám osobne rada ešte trošku viac chili, takže ja si pridám ešte navrch chili, čo je tiež dobrým spaľovačom. Áno, veľmi dobrý. Opäť na chvíľu prikryjeme a za chvíľu bude hotová. Prvé jedlo nám vyšlo na jednotku, ako druhé si pripravíme batátové chlebíky. Luci, rada používaš batáty? Veľmi rada ich používam. Dajú sa použiť na slano, na sladko, aj na chlebík. Tak poďme na to, ja zatiaľ nakrájam batáty a teba poprosím o nakrájanie zeleniny. A popri tom sa budem trochu informovať o tom, čo teba inšpirovalo, že si začala vlastne s takým
fitness životným štýlom, ak ho môžem takto nazvať. Mm-hmm. Všetci sme ťa videli aj vo farme, mala si také obdobie, kedy aj tá váha ti chvíľu kolísala. Čo bolo u teba vlastne tým spúšťačom a ako sa ti to podarilo? Mm-hmm. Tak aj zo svojej vlastnej skúsenosti viem a teda aj veľa ľudí, keď za mnou príde, tak ten, kto je napríklad obezný alebo má nejaké sklony obezite, má to vyvolané vždy buď nejakou psychickou, nejakou újmou alebo nejaké problémy v rodine a taktiež prichádzajú v živote aj ťažšie obdobie, takže človek, keď má napríklad ťažké obdobie, tak to zajedá a prejedá sa. Takže tiež som si niečím takým prešla. No a potom teda, keď som dávala rady iným ženám a sama som sa napríklad tak nestravovala alebo vyzerala som plnšia, tak si hovorím, že musím to zmeniť, keď teda chcem pomáhať ľuďom a teda ženám. Tak to bol taký spúšťač, že som si povedala, že keď chcem niekomu pomáhať, tak musím začať od seba. Uh-huh. Bataty budeme piec pri teplote 215 stupňov do zlatista, takže záleží od toho, akú výkonu máte rúru, zhruba to trvá 15-20 minút. Vajíčka dáme variť buď do al dente na 6-7 minút, alebo ak ich chcete mať poriadne vnútri uvarené, žltkovo úplne tuhé, tak aspoň takých 10 minút. Poďme, Luci, na to, každá ozdobme batátový chleby, ktorý sa takto krásne do zlatista upiekol podľa svojej chuti. Nádherne to vyzerá, chutne, už sa na to teším. To vonia. A vieš aj, prečo sú bataty vhodnejšie ako klasické zemiaky? Určite. Vlastne bataty obsahujú veľa karotenoidu, čo znamená, že majú pomalejší sa strebávať cukor do krvi. Uh-huh. Tým pádom si ho môžu dovoliť napríklad aj diabetici. Áno, celkovo je dobrý aj na preliečenie tráviaceho traktu, nezvyšuje vám teda vysoko glykemický index v krvi, čiže nevyvoláva vo vás ani po dojedený ďalší pocit hladu, ani potrebu jesť niečo sladké. Takže určite stojí za to zamyslieť sa, že či nevymeníte klasické zemiaky za bataty. Presne tak, a to je dôvod, prečo si to napríklad ženy alebo muži dávajú pri diete, lebo vlastne majú pocit sýtosti. Najväčším problémom robí ľuďom cez deň dodržiavať vlastne ten jedálniček večer, ten správny. Preto je podľa mňa dôležité dať si dobrú, kvalitnú večeru, ktorá vás zasytí, zároveň ale bude ľahká na trávenie a nebude vás potom ťahať neskôr k tomu, že máte chuť si pri televízore alebo tesne pred spaním dať niečo nezdravé, pretože príde na vás vlčí hlad. A ľahká na prípravu. A bez debaty, keď príde človek celý deň unavený domov, tak chce spraviť niečo veľmi rýchle. Tak pre mňa jednou z najlepších alternatív na večeru je ryba. Neviem, jak je to u teba? Veľmi dobrý výber, určite aj pre mňa. Zvolila som takú pomerne slovenskú rybu, aj keď je to pstruh lososovitý, čo trošku možno ľudí metie, ale vlastne je to naozaj na Slovensku chovaný pstruh, ktorý chutí ale veľmi obdobne ako losos. Mesko je veľmi ľahké a dietné, veľmi rýchlo sa pripraví a mám úplne najradšej takú jednoduchú prípravu, a to len potrieť ho zľahka olivovým olejom s pretlačeným cesnakom, soľou a korením. Môžete doňho ešte poprípade popridávať bylinky, ktoré máte radi, ako rozmarín, tymián, poprípade bazalku. Zabaliť do alobalu, zapiecť a k tomu si spraviť ľahkú zeleninovú prílohu. Presne tak, je to hlavne dobre straviteľné, na večer ideálne a ja by som k tomu doplnila cviklový šalát. Áno, tvoj šalát sa vlastne dá dať aj na olovrant, poprípade aj k tým batatovým chlebíkom ako taká jemná príloha, takže ho môžete nakombinovať po celý deň, poprípade ak vám ostane, tak aj druhý deň. Pri 190 stupňoch pečené 20 až 25 minút. Kým sa pečie ryba, teraz si pripravíme cviklový šalát. Na cviklový šalát potrebujeme cviklu, uhorky, hrášok mrkva, koreniny, olivový olej a potom dochutíme podľa chuti sírom. Ja zatiaľ nastrúham kyslé uhorky a mne ešte Lucka spomínala, že môžeme dochutiť ten šalát orechami.
Tak s tým ja by som teda súhlasila, lebo pokiaľ by to bol iba samostatný chod na Olovrant, tak vás dobre zasytie a budete tam mať vyvážený pomer aj zdravých tukov a vďaka práve tukom obsiahnutých napríklad v orechoch sa vám dobre vstrebajú vitamíny zo šalátov. Presne tak a cvikle je výborný antioxidant, má detoxikačné schopnosti. Tak dokonca som niekde čítala, že nejaké zahraniční vedci preukázali, že keď človek bude pred nejakou športovou aktivitou piť nejaký cviklový džús, tak sa mu zvýši o 50% lepší výkon. A ja viem prečo. Prečo? Pretože cvikla podporuje krvotvorbu a keď máš dobrý krvný obraz a veľa červených krviniek, tak sa ti lepšie okysličuje telo. Presne tak. Ako prílohu k pstruhovi môžeme zvoliť čerstvý špenát, ktorý len zľahka pokvapkáme olivovým olejom, možno pár kvapiek aceta balzamika a máme hotovo. Posledné jedlo máme hotové. My sme ho dnes pripravovali ako zdravú alternatívu na večer, ale kľudne ho môžete jesť aj na obed. Presne tak. Skvelý tip, ľahké, rýchle. Len do toho, ako sa hovorí, oči jedia, tak ja by som ho celé teraz hneď zjedla. A ešte to tu je nádherne rozvoňavé. Ja myslím, že všetky naše dnešné recepty boli nielen zdravé, ale naozaj aj rýchle, vyvážené a preto budem veľmi rada, ak sa budete nami inšpirovať.